Celý život bojujem proti politickým a náboženským kultom všetkého druhu. Ale to, čo sa momentálne odohráva za riekou Moravou, vo mne vyvoláva vážne obavy o zdravie českej spoločnosti. Aj my sme mali všelijakých Mečiarov, Kiskov a Čaputové, no miera zbožťovania Petra Pavla už presahuje nielen všetky mysliteľné hranice dobrého vkusu, ale ohrozuje aj samotné základy demokracie. Takto napríklad opísala reportérka denníka iDnes včerajšiu vychádzku českého prezidenta. Keď sa skupina na čele s Petrom Pavlom objavila pred výbehom koní, zvieratá ho prišli privítať. Ako by tušili, o akú vzácnu návštevu ide. Podobný článok som čítal snad len o Kim Jong-unovi, ale toho vítali delfíny. Možno sa čoskoro dozvieme aj to, že keď sa Pavel narodil, topil sa sneh v horách, vtáky zahniezdili a mravce v šíkoch zdravili nové svetlo svojho života. Ale toto už prestáva byť vtipné. A trúfam si povedať, že ani komunistickým pohlavárom nepestovali taký kult osobnosti, ako tejto prázdnej marketingovej škrupinke. Ak si myslíte, že tento výpredaj trápnosti musia inteligentní ľudia ľahko prehliadnúť, tak ste na veľkom omyle. Riaditeľ divadla na Jezerce Jan Hrušínsky obhajuje svoju šialenú posadnutosť Petrom Pavlom tým, že ho vraj k tomu viedol jeho otec, slávny herec Rudolf Hrušínsky. A že sme mali len 3 skutočných a veľkých prezidentov. Masaryka, Havla a Pavla. Porovnávať profesora Masaryka s touto zelenou gumou je neslýchaná urážka. Ale nemusíme zachádzať až k legendám. Stačí, ak si predstavíte diskusiu o zahraničnej politike 3 posledných prezidentov. Klausa, Zemana a Pavla. Aby ste pochopili plítkosť toho posledného. Najhorlivejší budovatelia tejto obludnej propagandy sa bránia väčšinou úsmevným spôsobom. Iniciatíva Štít demokracie sa napríklad pokúsila presvedčiť svojich kritikov, že to, čo vidia, nie je vytváranie kultu osobnosti, ale prostá radosť, že prezident je úplne normálny človek. Pričom za jeho výnimočné vlastnosti považuje to, že ich idol športuje, dá si so svojimi spoluobčanmi pivo a fandí hokeju. Ako by Klaus nelyžoval a nehral tenis. Ako by Zeman nepil prvú ligu a ako by nechodili medzi ľudí a nepovzbudzovali športovcov. Je to však oveľa horšie. Činnosť štítu demokracie je v skutočnosti varovaním, ako pod pláštikom neurčitej ochrany hodnôt môže jedno sfanatizované hnutie demokratické princípy nebezpečne oslabovať. Stačí si všimnúť, ako sa správali počas minulej vlády. Štít demokracie nesmierne agresívnym spôsobom presviedča ľudí, že všetky negatívne javy počas Fialovej vlády, drahé účty za energie, kríza bývania, prepad reálnych miest a tak ďalej, sú len choré výplody ich myslí. A že ak nebudú voliť ODS alebo Pirátov, stratia demokraciu. Ako by sa dala zachrániť demokracia podporou nekompetentných politikov, dehonestáciou oponentov a zosmiešňovaním tých, ktorí sotva prežívajú. Štít demokracie chce zachrániť demokraciu popieraním skúseností 100 000 ľudí a milión chvíľek pro demokracii si myslí, že masové demonštrácie ako za Gottwalda zabezpečia kompetentnú vládu. Opakujem, to sú pre demokraciu až nebezpečné tendencie. Povýšenecky až mocipánsky prehliadať obyčajných ľudí, adorovať úspešných a ignorovať logiku oligarchie odvádza pozornosť od potreby zasadzovať sa o naše práva a o našu dôstojnosť v každodennom živote. Vždy ma fascinovalo, že kulty osobností nevyvierajú zo zbedačených más zúfalo vystierajúcich ruky k spasiteľovi. Rodia sa v hlavách umelcov, spisovateľov a manipulátorov najrôznejšieho druhu. Pritom kult je opakom kultúry.
Latinský koreň slova majú síce rovnaký, pestovať, uctievať, vzdelávať, ich význam je však zásadne rozdielny. Kultúra je široký, otvorený systém. Zahŕňa všetko, čo ľudstvo vytvorilo. Pomáha nám porozumieť svetu, komunikovať s ostatnými a odovzdávať hodnoty ďalším generáciám. Je dynamická a neustále sa mení. V porovnaní s ňou je kult úzky, uzavretý a exkluzívny. Zameriava sa na konkrétnu osobu, jeho cieľom je uctievanie a oddanosť a často potláča kritické myslenie v prospech absolútnej lojality. Zjednodušene povedané, kultúra nás spája so svetom a rozširuje naše obzory, zatiaľ čo kult nás od sveta izoluje a zužuje našu pozornosť na jediný bod. Súčasťou akéhokoľvek kultu je aj chorobné moralizovanie. Ak sa politika interpretuje ako súboj dobra so zlom, potom sú ako neslušní, verejne odsúdení všetci tí, ktorým obľúbenec médií, alebo v našom prípade vyzývateľ Roberta Fica, neučaroval. Momentálne to zneužíva napríklad Martin Šimečka, usilujúci sa očistiť svoju manželku obvinenú z podvodu. V rozhovore pre denník N, čo je inak čarovné, keď sa redaktori rozprávajú medzi sebou, sa zdôveril, že teraz je ešte istejší než predtým, že jeho žena nič neukradla. Lebo on nepozná lepšieho človeka, ako je ona. Kým Ficovi ľudia sa zameriavajú na ničenie pravdy a útočia na elementárny konsenzus spoločnosti, kto je dobrý a kto zlý. A podľa Šimečku si predsa nikto nemyslí o Ficovi, že je dobrý človek. Absolutizácia hodnôt bez akejkoľvek etickej dilemy je typická nielen pre moralistov, ale najmä pre totalitárne režimy. Oni nechápu, že v skutočnom svete nevíťazí len pravda a láska nad lžou a nenávisťou, ale oveľa častejšie zápasí jedna legitímna pravda s druhou a jeden druh nenávisti vytláča druhú. Takto zložitá realita budovateľom kultov nevyhovuje. Oni potrebujú vymodelovať kulisy, v ktorých sa všetci ľudia jednoznačne delia na nepoškvrnených anielov a nenapraviteľných čertov. Takíto ľudia nechápu a nechcú pochopiť, že legitímne, odlišné záujmy viacerých strán sa dajú po trpezlivom vyjednávaní zladiť. Oni potrebujú tých druhých poraziť, ponížiť, zničiť a odstrániť. Ušetrili by sme si množstvo tragédií, zlyhaní a omylov v dejinách, keby sme pochopili, že to, čo potrebuje zdravá spoločnosť, je vzájomná úcta, nie uctievanie jediného. A čo si o tom myslíte vy? Vyjadrite sa dolu v komentároch pod videom.